môžete odštartovať. No na parádu ľudia, všetci za zábrany, pome, pome. Nech vás nikto nespresuje, pome, pome, pome. Počkaj, toto myslíš vážne? Áno, že bezpečnosť na prvom mieste. No dobre, tak všetci za tie zátarasy, hlavne tí, čo nemajú zdravotné poistenie. No babi, šup, šup, fungujem. Pome, pome, pome. Starosta, takto. No. Najlepšie je to držať pod úlom 95 stupňov. Bacha, má to veľmi citlivú spúšťu. Na parádu. Daj to sem. Čo robíš? V tejto dedine som šerifom ja. No veď práve preto, ako hostrovi by si to mal prenechať mne. Daj to sem. Bacha, je to nabité. Je to nabité. Ja to sem ostartovať, čak je to u vás, ako host. Vy to pridáleš. To víš, Bobe, to víš, Bobe. Ne? Nehaj. Je to nabité! Čo to tak dlho trvá? Zdvihnite nohy, niekto stojí vašemu starostovi na vedzení. Bratia, a čo keby sme to čakanie využili na spoločnú modlitbu? Fajn, aspoň ešte stihnem vypustiť ventil. Stihnete? Ani sa o táto nepohneš. Mám plnú nádrž. Ja tiež, ale toto nemôžeme riskovať. Ja mám tiež plnú nádrž. Ale tuhého paliva. Achmed, musíš to vydržať. Modli sa. Jak ty môžeš teraz mydliť? Ja sa bojím, že keď spojiť ruky, tak nádrž sa otvoriť. Vydrž. Občania, neblbnite, je odistená. Môžete zbrať takú moblisi? Ja neviem, ja to používam na plašenie vtákov. Na ľudí som to ešte neskúšal. Kristus, pusti, toto je naša pištol! Naša pištol, naša trasa! Neviem, či to všetko na nič zmanipulované! Čo povedal? Čo povedal? Čo to povedal? Jasno, že to je zmanipulované! Všetko je tu falošné a Gerinin príčetok! Čo prišli ste vyrývať? Jasné, sa boja, že prehrajú! Chlapi! To byl výstrel? Podľa mňa bol! Pripraviť sa! Áno. Pozor! Štart! Kde je Turek? Ahmed! Teraz nemôže! Mám roboty! Ahmed, musíš prejsť aspoň zo pár metrov, inak kontumačne prehráme! No. Všetci preč, dozadu, už idú! Za pár sekúnd sú tu! Horňáci! Na parádu! Vyhrali sme! Ne! Však nemáte jazdca. Na tom nezáleží. Naša motokára je prvá. Jasné, však sú to preteky motokár. A prehrali ste. Prepáč. Moment! A kde je pán Farár? No. Čo keď sa mu niečo stalo? Dodo! Preboha, Dodo! Dodo, počkaj už! Dodo! Dodo! Žiadne rande z mesto, žiadne len tak chodím. Z hornej do dolnej cestu si tam razia. Na krvavých šenkoch a plioviny nič nehlásia.